Pápež František privítal vo Vatikáne umelca, ktorý ponoril krucifix do pohára s močom. V meste Minnesota rezignoval celý policajný zbor, šéf má nulové vyhliadky. Idem v maminých šľapajach a vo veku 20 rokov sa stanem striptérkou na plný úväzok. Najstaršia žijúca osoba hovorí, že život je trest a že za 128 rokov nezažila jediný šťastný deň. Koku Istanbulová hovorí, keď sa pozerám na svoj nešťastný život, želám si, aby som zomrela, keď som bola mladá. Celý život som pracovala. Japonsko práve našlo 7000 ostrovov, o ktorých ani nevedelo, že ich má. V Antarktickom mori sa našiel veľký tvor s 20 ramenami. Ide o nový druh. Muž strávil 2 roky budovaním tunela z domu do kôlne, aby sa vyhol dažďu. Jediný dom obklopený vyhorenou deštrukciou nejako prežil požiare na Maui. Pilot zomrel v kúpeľni počas letu s 271 cestujúcimi. 2 muži, ktorí ukradli Boeing 727 bez licencie, sa stále nenašli. Potom, ako štát schválil program výmeny injekčných striekačiek, budú v okrese Orange v Kalifornii k dispozícii služby dodávania injekčných striekačiek pre užívateľov drog. Dvojizbový byt v jednom z najtenších domov v Británii sa predáva za 775 000 libier. Rumun prišiel do Spojeného kráľovstva v piatok, v sobotu kradol a v pondelok ho uväznili.